takže si to sem zapíšem. A vlastne to UDNF znamená úplná disjunktívna normatívna forma a to je vlastne taká forma, kde každý term danej funkcie obsahuje všetky vstupné premenné, to sú tieto, a v stave priamom alebo negovanom. A čo to pre nás znamená, alebo ako to vyplníme to UDNF? Prvú vec, ktorú si budeme musieť zistiť alebo spočítať, je, koľko tu máme týchto termov. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Máme tu 7 termov a začneme tým, teda, že si tieto termy vypíšeme, ale vypíšeme to tak, že pre každý ten term vypíšeme všetky tieto premenné a oddelíme ich plusom, keďže ako sme sa bavili, tak táto disjunkcia znamená, že to je teda nejaký súčet súčinov. Takže poďme na to. Si trošku pomôžem ešte, nech to nemusím vypisovať všetko celé. Okay. A mali by sme to mať. Dobre, takže teraz sme si vypísali pre každý term dané premenné a my ešte potrebujeme zistiť, či sú v stave priamom alebo negovanom. To zistíme tak, že si spočítame tieto premenné, máme ich tu 4 a dáme 2 na štvrtú, pretože máme 4 premenné, čiže 16. To znamená, že naša pravdivostná tabuľka by mala mať 16 riadkov. Tu mám pripravený ešte takýto nejaký pomocný vzorec. V prípade, že máte nejaký iný počet tých premenných, tak sa budete riadiť nejakým takýmto iným spôsobom, hej, prípadne, že by sme mali len 3 premenné, tak je to 2 na tretiu, čiže by bolo 8 riadkov pravdivostnej tabuľky. A aby sme sa nezdržiavali, ja som si tu aj pravdivostnú tabuľku pripravil, že si ju zoberiem sem hore. A teraz, ako si ju vyplníme? Začneme tým, že vyplníme dané horné stĺpce v prvom riadku. A tento stĺpec bude prislúchať x1, tento x2, tento x3 a tento x4. Posledný stĺpec bude y-ový. A keďže sme si povedali, že tabuľka bude mať 16 riadkov, tak my budeme začínať od 0 a budeme končiť pri 15. Takže 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Čiže od 0 po 15 by to malo byť 16 riadkov. A teraz ako vyplníme danú tabuľku? Vyplníme ju tak, že budeme striedať nuly a jednotky. Začneme od druhého stĺpca, od x1, a v tomto prípade budeme striedať 8 0 a 8 jednotiek. 5, 6, 7, 8 a 8 jednotiek. V ďalšom stĺpci tento počet znížime na polovicu, takže budeme striedať 4 0 a 4 jednotky. V ďalšom stĺpci to opäť dáme na polovicu, čiže budeme striedať už len 2 nuly a 2 jednotky. A v poslednom stĺpci budeme striedať už len nulu a jednotku. OK, a teraz ako vyplníme y? Y vyplníme podľa toho, že sa pozrieme na tieto naše termy 2, 6, 7, 8, 2, 6, 7, 10, 12, 13, 14 a tieto dané čísla reprezentujú riadky v tabuľke, kde na konci bude jednotka. Takže vieme, že v
v dvojke bude na konci jednotka, taktiež keď sa pozrieme ešte raz v šestke, sedmičke a desinke, takže 6, 7 a 10 a ešte 12, 13, 14, 12, 13, 14, super. A všade inde bude 0. Čiže máme vyplnenú pravdivostnú tabuľku a teraz sa na základe danej tabuľky pokúsime zistiť, v akom stave sú jednotlivé premenné pre dané termy. Môžeme si označiť riadok, ktorým začneme. Vždycky budeme pracovať iba s riadkami, kde máme na konci jednotku. Takže označím si tento riadok ako prvý. A tento riadok teda prislúcha k prvému termu, ktorý budeme riešiť. A teraz sa pozrieme, že x1 má v tomto riadku 0. Taktiež x2 má v tomto riadku 0 a aj x4. To znamená, že keď je v danom riadku 0, ten riadok sa odkazuje na dané premenné, tak prakticky to má pre nás tú informáciu, že premenná bude v stave negovanom. Takže x1 bude v stave negovanom, x2 taktiež, aj x4, pretože majú v tej tabuľke v danom riadku 0. Poďme na ďalší term. Ideme k ďalšej jednotke. Označím si to a vidíme, že x1 a x4 majú 0 v danom riadku, takže prakticky budú v stave negovanom. A ďalší riadok, vidíme, že x1 v tomto prípade má 0, takže x1 bude negované. Môžeme ísť ďalej. A vidíme, že x2 a x4 má v danom riadku 0, takže budú v stave negovanom. A v ďalšom prípade má x3 a x4 0, takže budú v stave negovanom. A v ďalšom prípade x3 má 0, takže bude v stave negovanom. A v poslednom prípade, poslednom riadku, ktorý budeme riešiť, má x4 0 na konci, takže bude negované. A takýmto štýlom pomocou pravdivostnej tabuľky sme teda zistili, či sú dané premenné v stave priamom alebo negovanom, a tým pádom vieme povedať, že sme úspešne zistili celé toto naše UDNF.